Samozrejme je to náhoda žrebovania, že v poslednom kole tretej ligy sa stretli už istí postupujúci Dolná Ždaňa a istý korunný princ FK Poprad. Pred jarnou časťou by sa nenašiel odvážlivec, čo by čelo konečnej tabulky typoval práve takto. No, po jeseni nie. Začali sme ale robiť na to, aby to bolo úspešné, ale stalo to na veľmi krehkých základoch. Kvôli tomu, že ten oddiel bol prakticky nefunkčný, tak som vedel, že mám trénované mužstvo, že mám dobrých hráčov, ale možno stačili, boli dva zlé výsledky, keď sme prehrali prvé dva zápasy. Z prvých šiestich zápasov sme hrali 5 vonku. Stretnutie, v ktorom o nič nešlo, ale napokon vždy o niečo ide, bolo živé, vyrovnané a rýchle. Tak sa aj čakalo a prvú šancu mal Jan Igloš. Minul bránku, Sekrežu neminul, ale dal mladému Rušinovi šancu ukázať sa. Chlapci z Dolnej Ždane uprostred polčasu pritlačili a výsledkom bol takmer gól z hlavy Matuškoviča. Potom to razantne skúšal po zemi Abraham. Nikomu neublížil a do konca polčasu sa nič vážneho neodohralo. Snáď len toľko, že Žiarania vyhrali polčas 6-1 na rohy. Druhý diel súboja začal prekvapivým pokusom Monka Vary z 30 metrov. Prekvapil aj brankára, no v sieti neskončil. V zápätí si Kubu zhodil loptu príliš dopredu, či vlastné úsilie zmaril, ale prišla 55. minúta a prečíslenie našich obranných radov. Po rýchlej výmene dal vedúci gol stretnutia Matuškovič. Žiaranom gol pomohol a o minútu musel Šproch pomáhať Rušinovi, inak by padol asi aj druhý gol. Ten mohol padnúť do našej siete tak či tak, keď drobňák, hoci tiesnený, nebezpečne vystrelil. Vývoj zápasu ponúkol šancu aj nám. Kubusov priamy kop a následnú Šprochovú loptu Grambrička vyrazil. Príležitosť streliť druhý gol Ždane o chvíľočku trestuhodne zahodil Páleník. Poprad na rozlúčku so sezónou predsa len vyrovnal, keď 10 minút pred koncom Monka pritúkol loptu a najlepší strelec Popradu Kubus ukázal svoje kvality. Nebol to ešte úplný záver. Kubus prehovoril ešte raz v 86. minúte a dokázal, že strelecké kopačky mu sedia aj v posledných minútach ročníka ako uliate. Poprad Dolná Ždaňa 2-1. Vôbec, že v tomto zápase dáš góla? Určite, ja nastupujem do každého zápasu s tým, že strelím gól a som rád, že sa mi to podarilo. Vlastne dva góly moje zaručili vlastne 3 body a myslím, že táto jarná časť bola pre nás veľmi úspešná. Tréner žiaril šťastím a spokojnosťou. Bola to najkrajšia jar v Poprade, určite. To skončilo to fantastickým výsledkom. Nahrali sme 33 bodov, sme najlepšie mužstvo jari. No, dúfam, že sme dali zase my taký dobrý impuls do Popradu, že sa to okolo nás vysklada a my si na rok zahráme o druhú ligu. Máme na svojej strane vlastne už dnes aj radnicu, snažia sa nám pomôcť všetci, no tak predpokladám, že v priebehu 2 týždňov by sa mohli tie všetky dlhy splatiť a my naozaj začneme hrať o druhú ligu, lebo inak to nemá cenu. Ak po tomto, čo sme ukázali na jar, nebude v meste záujem hrať o túto súťaž, tak potom sa môžeme rozpustiť a pustiť tých chlapcov, nech sa im darí niekde inde a nezdržujeme ich potom v beznadennom projekte.